teraz aspoň symbolicky teda otvoriť tú našu sezónu. Vodník prišiel, takže vodník, kádlo, buchty, pohodu. Dobre, sezóna zájem. Dobre, čiže môžeme, v podstate cieľová destinácia nie je určená, čiže každý ako sa cíti, kam chce, môže ísť. A verím, že sa to dá na vode počas sezóny uvidí. Miro, ale tu padla myšlienka, že sú nejaké špekačky, že keď po splave sa tu nadá zraz, môže sa špekačky poopekať tu na. Dobre, my tu v každom prípade budeme, hej, my tu ešte budeme určite aj niečo robiť. Je tu nachystaný oheň, takže kľudne, keď sa vrátite, nemusíte ísť hneď domov. Môžeme sa tu znova stretnúť, posedieť, porozprávať, je tu ešte nejaké pivo ostalo, takže... No ja idem len dolu bokne, ja nejdem ďalej. Čiže my ideme dolu bokne. Sú tu aj nejakí ľudia, čo nemajú ako keby čom, alebo miesto? Asi nie. Lebo my vieme teda ešte zobrať niekoho, ak by šiel.